Čaute, tu je Zajac, vítam vás pri dnešnom videu. Dnes sa pozrieme bližšie na môj nový Glock 17, ktorý ste vlastne videli v minulom videu, čo bola unboxing. Ja už to mám uložené v takejto škatulke na zbraň. Je to na zbraň síce na čezetu, ale nevadí, pekne sa mi to tam vojde. Dobre to tam vyzerá. Takže tu je Glock, tu sú dva zásobníky. Takže, toto je Glock 17 tretej generácie. Telo tohto Glocku je z odolného ABS plastu. Záver je kovový. Je to blowback verzia, to znamená, že pri výstreloch sa záver pohybuje dopredu a dozadu, ako pri reálnej zbrani. Taktiež u zbraní je nadstaviteľný hop-up. Ukážeme si aj rýchlu rozborku. Rýchla rozborka pri Glockoch je veľmi jednoduchá. Týmto rýchlým ťahom. Takže vlastne tu je telo tej zbrane. Samozrejme tu sa nachádzajú tiež nejaké kovové časti. A tu je záver. Ten je celý kovový. Tu sa nachádza hop-up komora, pružinka. Čo asi najzákladnejšie časti. Úplne celý záver teraz rozoberať nejdem. Nemá to žiadny význam. Nič by ste z toho nemali. Takže to len tak narýchlo. Dostrel zbrane je približne 45 metrov. Zbraň je poháňaná plynom Green Gas, ktorý ste tiež mohli vidieť v minulom videu. No a vlastne plyn sa plní do týchto zásobníkov cez tento otvor. Tu sa nachádza vypúšťací ventil, ktorým vypustíte prebytočný plyn, aby vám zásobník vydržal čo najdlhšie. Zásobník má kapacitu 21 bbčok. Pri plynovkách je samozrejme veľmi dôležitá údržba, pretože ak by ste sa o plynovú zbraň nestarali, tak vám dlhšie ako 2 roky nevydrží. Na to sú už rôzne silikónové mazivá, oleje. Také video sa tiež chystám spraviť, ale neviem kedy. To ešte len bude. Má ešte svoju budúcnosť. No a na záver by som ukázal takú menšiu ukážku vlastne streľby. Takže po vložení zásobníka sa zbraň najprv natiahne a jednoduchým stlačením kohútika zbraň vystrelí. Keď vlastne vám dovedú BBčka v zásobníku, záver ostane zachytený takto vzadu, vtedy je na čase vymeniť zásobník. No a teraz menšia ukážka vlastne na tejto plechovke. Tak len pre ukážku, tieto dve veľké diery boli pôvodné a toto sú vlastne diery v tejto skúške. Nič je lepšie sa na terč raz nenašiel, takže ale výsledok je jasne viditeľný. To by bolo z dnešného videa všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť a uvidíme sa pri ďalšom videu. Airsoft tu zdar.